Od začiatku nacistického režimu nebolo zlé zaobchádzanie so Židmi náhodné ani obmedzené na izolovanú skupinu. Od prvého momentu bolo integrované ako súčasť fungovania štátneho aparátu. V táboroch príkazy nesmerovali k trestaniu správania, ale k narušeniu identity. Útoky neboli dôsledkom neporiadku, ale výsledkom štruktúrovaných rozhodnutí. Telo, myseľ a prostredie väzňa sa stali trvalým cieľom plánovaných trestov. Časom sa akcie znásobili, metódy sa rozšírili, tresty sa systematizovali, kontrola nad každým aspektom života sa rozšírila. Obeť nemala únik ani obranu. Bola len krok za krokom vedená systémom, ktorého cieľom bolo úplne ju zničiť. Aké mechanizmy umožnili, aby sa tieto mučenia udržiavali aktívne počas toľkých rokov bez prerušenia a vnútorných trhlín? V roku 1933, krátko potom, ako sa Hitler dostal k moci, začali fungovať prvé koncentračné tábory pod kontrolou SS. Hoci boli na začiatku improvizované a málo organizované, už od prvého momentu vykazovali vzorec systematického zneužívania. Prvými väzňami boli prevažne komunisti, politickí oponenti a neskôr sa pridali Židia, svedkovia Jehovovi, homosexuáli a ďalší, ktorých režim považoval za nežiaducich. Dachau bol prvým formálnym táborom a veľmi rýchlo sa stal vzorom pre ostatné. Tam sa uplatňovali brutálne tresty, ako verejné bitky, dlhé väzenia v tmavých celách a nútené práce bez oddychu. Už od začiatku systém fungoval na princípe vypočítaného teroru. Cieľom nebolo len potrestať, ale psychologicky zlomiť väzňov. Mučenie malo za cieľ premeniť väzňov na poslušné telá. Často používanou metódou bola úplná izolácia v bunkri, celé bez svetla, bez ľudského kontaktu a bez informácií zvonku. Mnohí väzni stratili rozum po niekoľkých dňoch. Iní boli dohnaní k samovražde. Neboli to spontánne úmrtia, ale vyvolané extrémnymi podmienkami, neustálými hrozbami a emocionálnym vydieraním. Niektorí strážcovia dokonca pripravovali scénu tak, aby to vyzeralo, že väzeň si vzal život sám. Židia, hoci na začiatku neboli v KL väčšinou, už čelili výraznej nepriateľskosti. Ukladali sa im najnamáhavejšie úlohy, ešte viac sa im znižovali dávky jedla a boli častejšie napádaní. Diskriminácia v rámci samotného trestného systému bola viditeľná už v prvých rokoch. V mnohých prípadoch sa bitky konali pred ostatnými väzňami ako výstraha. Neexistovali žiadne hranice. Niektorí boli zbití do bezvedomia a potom nútení postaviť sa, aby pokračovali v treste. Iní boli priviazaní v stresových polohách celé hodiny. Fyzické násilie sa miešalo s verejným ponížením, ako napríklad oholenie celého tela, nosenie rozlišujúcich odevov alebo vykonávanie ponižujúcich činov. Neexistovali definované protokoly. Svojvôľa bola súčasťou systému. Jednoduché nesprávne interpretované gesto mohlo viesť k ťažkému trestu. Strážcovia SS mali úplnú slobodu konať a mnohí sa stali odborníkmi na spôsobovanie bolesti bez zanechania viditeľných stôp. Takzvané trestné miestnosti boli uzavreté priestory, kde sa vykonávali predĺžené mučenia. Tam boli väzni zavesení za ruky zviazané za chrbtom, čo vyklbovalo ramená a spôsobovalo neznesiteľnú bolesť. Niektorí neprežili, iní zostali s trvalými následkami, vykonávali sa aj testy kontroly. V niektorých táboroch sa meralo, ako dlho môže väzeň stáť bez pohnutia. Ak padol, bol kopaný až do omdletia. Tresty boli aj kolektívne. Ak sa niekto pokúsil o útek alebo sa stratil nástroj, celý kolektív bol potrestaný. To mohlo znamenať stáť celú noc v daždi, plaziť sa po ostrých kamienkoch alebo kopať nezmyselné priekopy. Krutosť nebola improvizovaná, bola súčasťou systému. Strážcovia boli trénovaní, aby neustále udržiavali tlak na väzňov. Postupom času sa tábory prispôsobovali. Budovali sa väčšie baraky, inštalovali sa elektrifikované ploty a zlepšovali sa dohľadové mechanizmy. No zároveň sa zdokonaľovali spôsoby mučenia. Bežné boli nečakané kontroly. Väzni museli rozobrať svoje postele, postaviť sa do radu a znášať násilné prehliadky. Ak niečo nebolo dokonalé, dostali bitku. Jedlo bolo nedostatočné a často sa odopieralo ako forma trestu. V zime sa väzňom nedávalo oblečenie ako prostriedok oslabenia. Nútená práca bola ústrednou súčasťou systému. Cieľom nebolo len využiť väzňov, ale použiť ich ako príklad trestu.
Židia boli určení na najnebezpečnejšie úlohy: kameňolomy, výstavbu, čistenie latrín, prepravu tiel. Extrémna fyzická únava sa považovala za súčasť trestu, ak niekto spadol od vyčerpania, bol zbitý samotnými kapo alebo dorazený. Kapovia boli väzni s hierarchiou, ktorí pôsobili ako pomocníci SS. Mnohí boli rovnako alebo ešte krutejší, pretože vedeli, že ich postavenie závisí od ich brutality. V dobových správach SS zapisovala tresty ako disciplinárne opatrenia. Bitky, zavesenia, väzenie a odobratie jedla boli zaznamenávané ako súčasť vnútorného poriadku. Realita však bola stálym mechanizmom mučenia. Niektorí väzni prežili týždne bez ľudského kontaktu, dostávali len vodu cez štrbinu, iní boli použité na experimenty výdrže, nútili ich nosiť kamene až do kolapsu alebo stáť celé hodiny na slnku bez pohybu. Cieľom bolo dehumanizovať, zničiť vôľu. S blížiacim sa začiatkom vojny sa systém KL rozšíril po celom Nemecku a anektovaných oblastiach. Židovská populácia bola zatýkaná čoraz častejšie a mnohé tábory sa zaplnili ľuďmi, ktorých jediným zločinom bol ich pôvod. V tomto období sa mučenia stávali častejšími a krutejšími. V niektorých táboroch sa začali vykonávať popravy ako forma trestu. Väzni boli odvádzaní na dvor a zastrelení pred všetkými. Niekedy boli ostatní väzni nútení odniesť telá alebo vykopať hroby. Oficiálne správy sa snažili udržať zdanie legality, ale vnútri systému bolo všetko nepriehľadné. Neexistovala externá kontrola a strážcovia konali bez obáv z trestu. Ak niekto zomrel na následky bitiek, bolo to zaznamenané ako samovražda alebo prirodzená smrť. Rodiny dostávali chladné telegramy bez vysvetlení. Úplná beztrestnosť umožnila nárast mučenia. Každý tábor mal svoje vlastné varianty, ale všetky zdieľali princíp zlomenia jednotlivca. V mnohých prípadoch boli Židia používaní ako terče tréningu. Noví strážcovia si na nich precvičovali bitky, prehliadky, kontroly a zoradenia. Ak niekto odpovedal pohľadom, stačilo to na spustenie trestu. Bolo zakázané rozprávať, pozerať sa alebo pýtať sa. Ticho a podriadenosť boli povinné. V niektorých barakoch viseli napísané pravidlá správania. No akákoľvek činnosť mohla byť dôvodom na sankcie. Strach bol trvalý. Pred začiatkom totálnej vojny bol systém mučenia už pevne zakorenený. Nebolo potrebné, aby existoval formálny dôvod. Stačilo, aby sa tak rozhodol strážca. Každý deň predstavoval neustálu hrozbu pre zadržaných Židov. Nebol žiadny únik, žiadna ochrana a žiadni svedkovia. Čo sa dialo vo vnútri táborov, zostávalo pochované pod tichom a múrmi. Mučenie sa stalo rutinou, nástrojom kontroly a základnou súčasťou systému KL. So začiatkom vojny v septembri 1939 vstúpil systém koncentračných táborov do novej fázy. Invázia do Poľska vyvolala vlnu hromadných zatknutí a tábory sa začali rýchlo zaplňať. Počet židovských väzňov prudko stúpol. Už nešlo len o politických oponentov alebo tých, ktorých považovali za asociálov. Teraz stačilo patriť k židovskému národu, aby bol človek zatknutý a poslaný do KL. Podmienky v táboroch sa stali brutálnejšími a zároveň organizovanejšími. Cieľom bolo maximálne vyťaženie väzňov a zároveň ich zlomenie neustálými trestami. V tomto období sa tresty stali častejšími a štruktúrovanejšími. Bitky boli verejné a často plánované. Existovali zoznamy väzňov, ktorí mali byť každý deň potrestaní. V niektorých táboroch sa zaviedli mučiace smeny, počas ktorých museli väzni prechádzať priestormi, kde ich bili rôzni strážcovia. Stresové polohy sa stali bežnou technikou. Väzeň bol nútený udržať bolestivú fyzickú pozíciu celé hodiny pod dozorom, bez možnosti pohybu. Jedlo sa dávkovalo ako forma trestu. Ak väzeň urobil aj najmenšiu chybu, dávka mu bola znížená až na hranicu kolapsu. V niektorých prípadoch nedostávali Židia jedlo celé dni. Hlad sa stal nástrojom kontroly. Spolu s hladom sa ako forma oslabenia využívalo vystavenie extrémnemu chladu alebo teplu. V zime boli väzni nútení zostať nahý na dvore alebo si máčať ruky v ľadovej vode celé hodiny. Čistenie barakov bolo ďalšou zámienkou na uplatnenie mučenia. Ak priestor nebol v dokonalom stave, bol potrestaný celý kolektív. Ukladala sa nezmyselná, opakujúca sa čistota, ako napríklad drhnutie podlahy zubnými kefkami alebo vyrovnávanie pôdy lyžicami.
Tieto vyčerpávajúce a nekonečné úlohy sa používali na poníženie a opotrebovanie. Niekedy boli Židia nútení stavať múry alebo kopať priekopy, ktoré potom museli zasypať. Nemalo to žiadny praktický cieľ, len zničiť vôľu. Nútené práce sa stali intenzívnejšími, väzni boli posielaní do kameňolomov, baní alebo na stavby ciest. Mnohí zomierali pod ťarchou kameňov, vyčerpaní alebo na následky úderov od strážcov. Ak niekto skolaboval od únavy, bol napadnutý kapo alebo priamo usmrtený. Kapovia udržiavali stály tlak. Bola tu reťaz teroru. SS tlačili na kapov a tí prenášali svoju brutalitu na väzňov. Židia stáli na spodku tejto reťaze a znášali to najhoršie. Používali sa aj trestné cely, kde boli väzni zatvorení bez svetla, jedla a kontaktu na niekoľko dní. Niektoré cely boli také malé, že v nich nebolo možné ani stáť, ani si ľahnúť. Väzeň tam trávil čas skrčený, dýchajúc zatuchnutý vzduch. Iní boli zatváraní do kovových skriniek vystavených slnku, čo spôsobovalo rýchlu dehydratáciu. V niektorých táboroch sa vykonávali testy výdrže. Väzni museli nosiť ťažké kamene na chrbte celé hodiny bez prestávky. Tresty sa stali aj kolektívnymi. Ak niekto utiekol alebo porušil pravidlá, trestaný bol celý kolektív. Niekedy to znamenalo stáť celú noc, behať v kruhu až do vyčerpania alebo sledovať popravy. Prítomnosť mŕtvych tiel bola súčasťou každodennej reality. Telesá mŕtvych zostávali vystavené ako výstraha. Väzni boli nútení vidieť, cítiť a žiť v neustálej blízkosti smrti. K fyzickému násiliu sa pridalo aj psychologické. Robili sa nočné prehliadky, neustále kriky, vyhrážky zastrelením, fingované popravy. Niektorí strážcovia prikladali vybitú zbraň k spánku väzňa a stláčali spúšť len preto, aby videli jeho reakciu. Iní organizovali hry, pri ktorých boli väzni nútení bojovať medzi sebou s vedomím, že porazený bude potrestaný alebo zabitý. Židia boli naďalej preferovaným terčom. Prideľovali sa im najponižujúcejšie úlohy, zbieranie výkalov rukami, čistenie podláh jazykom alebo nosenie neúnosných nákladov. Zakazovalo sa im medzi sebou hovoriť, spievať, modliť sa alebo sa dokonca pozerať na oblohu. Kultúrna a duchovná izolácia bola súčasťou trestu. Ničenie duše išlo ruka v ruke s ničením tela. Zvýšil sa aj počet formálnych popráv. Niekedy boli vykonané za reálne dôvody, inokedy pre rozmar. V niektorých táboroch boli postavené špeciálne steny na popravy. Väzni boli zoradení do radu a nútení sledovať každý výstrel. Vykonávali sa aj vzorové obesenia. Telá boli ponechané visieť niekoľko dní. Ak niekto počas trestu sklonil zrak, bol tiež zbitý. Účelom bolo jasne ukázať, že život nemá hodnotu. Súčasne niektoré tábory začali spolupracovať s nacistickými spravodajskými službami. Židovských väzňov vypočúvali pod mučením, aby získali informácie o odboji alebo o rodinných príslušníkoch. Tieto výsluchy zahrňali bitky kovovými tyčami, popáleniny od cigariet a drobné zohavenia. Nešlo o získanie skutočných informácií, ale o potrestanie a podriadenie. Transport do táborov bol sám o sebe formou mučenia. Židia boli naložení do dobytčích vagónov bez vody a vetrania na niekoľko dní. Mnohí zomreli počas cesty. Tí, čo prežili, boli po príchode zbití a okamžite rozdelení. Rodiny boli roztrhané, deti oddelené, starci vyradení. Tí, čo zostali, boli zavedení do systému nekonečného trestu. V tomto období sa stavali nové tábory a existujúce sa rozširovali. Systém KL sa stal efektívnejším v svojej krutosti. Rutiny boli navrhnuté tak, aby väzňa opotrebovali, ale úplne nezabili, hoci mnohí počas toho zomierali. Používali sa kalendáre trestov, kde sa každý deň aplikovala iná forma. Bitky, hlad, izolácia, extrémna práca, ponižovanie. Nebol žiadny oddych. Strážcovia SS boli školení v technikách mučenia. Učili ich, ako udierať bez zanechania viditeľných stôp, ako spôsobiť maximálnu bolesť s minimálnou námahou. Noví dôstojníci trénovali na skutočných väzňoch. V niektorých táboroch sa na výcvik používali najslabší Židia ako výcvikový materiál. Nikto tieto skutky nespochybňoval. Hierarchia chránila zodpovedných a podporovala súťaživosť medzi najkrutejšími. Boli zdokumentované prípady, kedy boli proti väzňom použité cvičené psy. Zvieratá boli vypúšťané bez varovania a hryzli do citlivých častí tela.
Kriky boli ignorované. Ak väzeň prežil, zostal trvalo zmrzačený. Ak zomrel, bol odstránený a nahradený. Život v táboroch počas týchto rokov bol kombináciou hladu, chladu, úderov a neustáleho strachu. Neexistoval spôsob, ako sa vyhnúť trestu. Samotná existencia ako Žid stačila na to, aby bol človek mučený. Systém nesmeroval k náprave ani netrestal konkrétne činy. Jeho cieľom bolo úplne zničiť tých, ktorých považoval za rasových nepriateľov. V tomto štádiu prestali byť mučenia ojedinelými trestami a stali sa každodenným základom fungovania tábora. Pre židovských väzňov bol každý deň priamou hrozbou. Neexistovali hranice, nebola ochrana, nikto nezasiahol. To, čo sa začalo ako systém zadržiavania, sa premenilo na mechanizmus neustáleho mučenia. A toto bolo len predohrou k tomu, čo malo prísť neskôr. Medzi rokmi 1942 a 1944 vstúpil systém koncentračných táborov do svojej najextrémnejšej fázy. Osvienčim sa stal hlavným centrom vyhladzovania, kde mučenie nebolo len nástrojom kontroly, ale súčasťou industrializovanej metódy ľudskej likvidácie. Od momentu, keď Židia vystúpili z vlakov, bol proces navrhnutý tak, aby odstránil ich identitu, silu a život. Výber na nástupišti rozdeľoval tých, ktorí boli považovaní za schopných pracovať, od tých, ktorí mali byť okamžite zabití. Neboli žiadne vysvetlenia, len rýchle gestá dôstojníkov SS. Tí, čo boli vybraní ako schopní, vstúpili do rutiny neustáleho trestu. Ostatní boli poslaní priamo do plynových komôr. Mučenie sa začínalo už pri prvom kontakte. Krik, údery, násilné oddelenia. Odev bol násilne strhnutý, vlasy oholené a na rameno bol vytetovaný číslo. Odtiaľ už neboli ľuďmi. Boli súčiastkami systému. Zlé zaobchádzanie bolo neustále. Strkanie, facky, kolektívne tresty. Cieľom bolo čo najskôr zlomiť psychickú odolnosť. Pridelené práce neboli určené na produkciu, ale na vyčerpanie. Židia boli posielaní na nemožné úlohy, nosenie železničných koľajníc, kopanie jám v zamrznutej zemi, prenášanie kameňov celé hodiny. Prísna časová kontrola znamenala stáť v rade pod dažďom či snehom, bez pohybu, celé hodiny, len aby čakali na rozkaz. Ak sa niekto pohol alebo zatackal, dostal bitku. Ak niekto spadol, bol zbitý alebo dorazený. Produkcia bola druhoradá. Hlavným cieľom bola disciplína založená na utrpení. Tresty boli čoraz sofistikovanejšie. V Osvienčime sa používali systematické formy mučenia ako stĺp, zavesenie väzňa za ruky zviazané za chrbtom, čo spôsobovalo vyklbeniny a čiastočné udusenie. Tento trest mohol trvať hodiny. Iné metódy zahŕňali nútenie väzňov nosiť mŕtvych spoluväzňov, čistenie latrín holými rukami alebo zotrvanie ponorený až po krk v ľadovej jame. V tomto období sa zintenzívnili lekárske experimenty. Židovskí väzni boli používaní ako pokusné objekty bez ich súhlasu. Injekcie vírusov, amputácie bez anestézie, testovanie toxických látok. Vykonávali sa nútené sterilizácie, genitálne zmrzačenia a testy odolnosti voči bolesti. Niektoré z týchto zákrokov boli zaznamenávané na film alebo fotografované. Väzni používaní v týchto pokusoch zväčša zomreli alebo zostali s trvalými následkami. Židovské ženy čelili špecifickým formám mučenia. Mnohé boli nútené sa vyzliecť pred strážcami, boli invazívne a ponižujúco prehliadané. Niektoré podstúpili gynekologické pokusy, iné boli nútené k práci nezlučiteľnej s ich fyzickou silou. Tehotné ženy boli bité až do potratu alebo posielané priamo do plynových komôr. Matky boli bez vysvetlenia oddeľované od detí. Úzkosť sa pridávala k telesnému trestu. Hlad bol súčasťou systému. Prídely boli také malé, že sotva udržali telo pri živote. Jedlo pozostávalo z riedkej tekutiny ráno, kúsku chleba popoludní a zlej polievky večer. Väzni zoslabovali v priebehu niekoľkých dní. Choroby sa šírili rýchlo. Dyzentéria, týfus, otvorené infekcie. Židia nedostávali žiadnu lekárskú starostlivosť. Nechávali ich zomrieť alebo ich zabíjali, keď už nevládali chodiť. Interné selekcie sa opakovali každý týždeň. Dôstojníci SS prechádzali baraky a vyberali tých, ktorí vyzerali slabí. Bez otázok, bez vysvetlenia. V niektorých prípadoch sa predstieralo, že dostanú pomoc, ale každý vedel, čo ich čaká. Táto neustála hrozba vyvolávala stav chronického strachu.
Niektorí sa snažili za každú cenu vyzerať zdravo. Iní sa vzdávali, zničení utrpením. Tresty nevyžadovali zdôvodnenie. Ak židovský väzeň prehovoril nevhodne, odpovedal pomaly alebo vylial vodu, nasledovala bitka. Strážcovia používali palice, pažby pušiek alebo len topánky. Niektorí mali osobné rutiny krutosti, nútili väzňov opakovať stovky drepov alebo behať dookola pod bitkami. Cieľom nebolo trestať chyby, ale udržať strach a absolútnu poslušnosť. Baraky boli neobývateľné. Desiatky ľudí sa delili o priestor pre polovicu. Neboli žiadne matrace, len drevené dosky. Pochody boli bežné. Nebola možnosť hygieny. Mnohí väzni spali na pozostatkoch už mŕtvych. Zápach bol neznesiteľný. Slzy, krik a zúfalstvo boli súčasťou každodennej atmosféry. Nikto nevstúpil ani nevyšiel z toho priestoru bez fyzickej či duševnej stopy. Vonku pracovali krematória bez prestávky. Dym a pach spálenej kože sa šíril po celom priestore. Mnohí väzni boli nútení pracovať v Sonderkommando. Židia nútení manipulovať s telami, vytrhávať zuby, strihať vlasy, čistiť komory. Pravidelne ich nahradzovali, aby nezostali svedkovia. Táto úloha bola sama o sebe mučením, fyzickým aj emocionálnym. Niektorí zanechali ukryté zápisky opisujúce hrôzu. Popravy boli bežné. Niekedy za domnelé pokusy o útek, inokedy na základe nepodložených obvinení. Vykonávali sa verejné obesenia. Telá zostávali visieť niekoľko dní. Väzni boli nútení prechádzať popri nich, pozerať a mlčať. Ak niekto odvrátil zrak alebo prejavil emócie, bol potrestaný. Úmyslom bolo znormalizovať smrť a spraviť z nej súčasť každodennej rutiny. Strážcovia SS boli čoraz brutálnejší. Niektorí boli vojnoví veteráni, iní mladí indoktrinovaní. V oboch prípadoch bola krutosť podporovaná. Odmeňovala sa disciplína, tvrdosť a bezcitnosť. Interné správy hovorili o efektivite, poriadku a čistote, ale v skutočnosti išlo o každodenné masakre. Nikto nemohol nič nahlásiť. Všetko zostávalo vnútri. Nacistická organizácia dokázala premeniť zločin na rutinu. Svedkovia tohto obdobia opisujú Osvienčim ako miesto, kde čas strácal význam. Dni boli rovnaké. Tvár sa menila. Telá sa hromadili. Násilie bolo také nepretržité, že splývalo s každodennou činnosťou. Nešlo o individuálne tresty, ale o všeobecný stav. Žiť v tomto prostredí znamenalo byť neustále mučený. Každým gestom, každým mlčaním, každým úderom, každým pohľadom. Pokusy o odpor boli takmer nemožné. Židia nemali prostriedky, podporu ani informácie. Niektorí sa pokúšali sabotovať drobné úlohy, ukryť jedlo alebo utešiť ostatných, no represia bola okamžitá, každé podozrenie končilo popravou. Mnohí sa jednoducho uzavreli do vlastného ticha, aby prežili ešte jeden deň. Systém Osvienčimu bol efektívny, mechanický a nemilosrdný. Mučenie bolo súčasťou každého kroku. Od príchodu až po koniec nebolo pokoja. Každý priestor, každá rutina, každé pravidlo bolo navrhnuté na dehumanizáciu. Medzi rokmi 1942 a 1944 prešli týmito zariadeniami 100 000 Židov. Väčšina z nich nevyšla živá. Tí, čo prežili, niesli jazvy, ktoré nikdy nezmizli. Toto obdobie znamenalo vrchol nacistického systému mučenia proti Židom. Už nešlo o tresty za činy. Samotná existencia bola trestaná. Každý deň bol rozsudkom. Každá hodina hrozbou. Každé gesto skúškou prežitia. A koniec bol vždy na blízku, v podobe plynovej komory, guľky, choroby alebo vyčerpania. Bolesť bola normou. Smrť najčastejším východiskom. Od konca 1944 do prvého mesiaca 1955 vstúpil systém táborov do svojej záverečnej fázy. Postup Červenej armády prinútil nacistov evakuovať mnohé zo svojich vyhľadzovacích centier. Tento ústup nebol usporiadaný ani presne naplánovaný. Bol chaotický, násilný a urýchlený. Ako sa spojenecké vojská približovali, tábory boli násilne vyprázdňované a tisíce Židov boli nútené pochodovať desiatky kilometrov uprostred zimy. Tieto pochody sú známe ako pochody smrti. Hlad, chlad a výstrely boli ich stálymi sprievodcami. Kto spadol, bol popravený. Kto sa sťažoval tiež. V tomto poslednom období sa podmienky v aktívnych táboroch brutálne zhoršili.
Prídely jedla takmer úplne zmizli. Vody bolo málo, choroby sa šírili bez kontroly a telá mŕtvych sa hromadili v každom kúte. Nebol priestor na ich pochovanie ani na ich premiestnenie. V barakoch preživší zdieľali postele s mŕtvými. Niektorí väzni sa živili odpadkami alebo uvarenou kožou zo svojich topánok. Dohľad bol na niektorých miestach uvoľnený, no to neznamenalo menej násilia. Práve naopak. Strážcovia konali bez pravidiel. Popravy boli improvizované. Väzni boli bezdôvodne bití, používaní ako objekty na vybitie zlosti alebo zabíjaní z rozmaru. Niektorí boli zavretí v zapečatených barakoch bez jedla a bez úniku a ponechaní na pomalú smrť. Iní boli vhodení do jám a poliatí benzínom. Spôsoby zabíjania už nerešpektovali žiadny systém, len úplný kolaps kontroly. Počas evakuačných pochodov boli mnohí Židia nútení kráčať celé týždne. Bez vhodného oblečenia, bez jedla, pri teplotách pod nulou. Každé zastavenie bolo samé o sebe formou mučenia. Robili sa rýchle kontroly, zaostávajúci boli popravovaní, chorí ponechaní na pospas. Niektorí boli využívaní ako živé štíty, iní ako nosiči munície alebo zbraní. Tí, ktorí sa pokúsili utiecť, boli okamžite zastrelení. Trasy boli posiate telami opustenými v snehu. Na niektorých miestach boli väzni nútení vykopať si vlastné hroby pred zastrelením. Inde boli celé skupiny zavreté do stodôl alebo skladov a podpálené. Tí, ktorí prežili plamene, boli dorazení strelami. Svedkovia, ktorí túto fázu prežili, opisujú scény absolútneho hororu, bez logiky alebo ospravedlnenia. Krutosť bola úplná. Jediným cieľom bolo zabiť čo najviac Židov pred príchodom osloboditeľov. Ako sovietske jednotky oslobodzovali prvé tábory, nachádzali nepredstaviteľné výjavy. Nahromadené telá, otvorené masové hroby, baraky plné chorôb a hrstku preživších ledva pri vedomí. Mnohí nemohli hovoriť. Iní opakovali len mená svojich príbuzných. V tých posledných dňoch niektorí strážcovia ušli, no iní zostali a mučili až do poslednej chvíle. Vyskytli sa prípady, kde dôstojníci, napriek tomu, že vedeli o prehre, rozhodli o poprave zostávajúcich väzňov ako o preventívnom opatrení. Likvidácia dôkazov bola tiež súčasťou tejto fázy. Nariadilo sa vyhodiť do vzduchu krematória, spáliť dokumenty, zničiť archívy a vymazať všetky stopy o tom, čo sa stalo. V Osvienčime sa napríklad pokúsili rozobrať plynové komory. Zoznamy boli odstránené, fotografie spálené, svedkovia zabití. Ponáhľanie sa s vymazávaním dôkazov ukazovalo, že vedeli, že prekročili všetky hranice. No už bolo neskoro. Príliš veľa pozostatkov, príliš veľa svedkov, príliš veľa stôp. Niektorým väzňom sa podarilo ukryť dokumenty, napísať svedectvá a ukryť ich pod zemou alebo v stenách. Mnohé z týchto záznamov sa našli po vojne. Iní zanechali listy, kresby alebo vyrité značky v dreve. Každý z nich bol pokusom o zaznamenanie, o vypovedanie toho, čo sa zažilo. V tých posledných dňoch si niektorí uvedomovali, že neprežijú, no chceli aspoň zanechať vetu, dátum, meno. Tí málo, čo prežili tieto pochody, alebo zostali v táboroch do posledného dňa, tak urobili s telom a mysľou úplne zničenou. Váha prežitého nikdy nezmizla. Mučenia tejto záverečnej fázy neboli menej kruté, len boli zúfalejšie. Už nešlo o systém, ale o zmes nenávisti, strachu a opustenia. Nešlo o efektívnosť, ale o priame ubližovanie. Nebola disciplína, len sadizmus. V niektorých prípadoch sa strážcovia prezliekali za väzňov, aby unikli. Iní sa vzdávali s odvolaním na poslušnosť. No medzi väzňami zostali jazvy, zlomené kosti, zohavenia, pokročilé infekcie. Mnohí nevládali chodiť ani sa o seba postarať. Bolesť bola taká nepretržitá, že sa stala súčasťou samotnej existencie. Žiť znamenalo trpieť. Prežiť predĺžený trest. V oslobodených táboroch sa spojenecké lekárske tímy snažili postarať o väzňov. Mnohí zomreli už v prvých dňoch na akútnu podvýživu alebo neliečené infekcie. Iní nezvládli náhlu zmenu a psychicky sa zrútili. Nešlo len o liečenie tela, ale o čelenie vnútornej deštrukcii spôsobenej rokmi nepretržitého mučenia. Neexistovali slová, ktoré by popísali prežité. Niektorí sa pokúšali rozprávať, iní volili mlčanie. Nacistický systém mučenia dosiahol v týchto posledných mesiacoch svoj vrchol.
Každý čin, každý trest, každá smrť odrážala kolaps stroja, ktorý už nefungoval ako inštitúcia, ale ako hromada nenávisti bez kontroly. Židia boli hlavnými obeťami a formy ubližovania dosiahli úroveň, aká nemala obdobu. Neboli žiadne protokoly, len priame násilie. A hoci sa systém rúcal, mučenia pokračovali až do posledného dňa. To, čo zostalo, boli bezmenné telá, dymiace ruiny, spálené dokumenty a niekoľko hlasov, ktoré sa dokázali dostať von. Mučenie ako nástroj vlády, kontroly, vyhladzovania. Praktika aplikovaná bez prestania viac než 10 rokov. V tých záverečných mesiacoch už nebol bolesť prostriedkom. Bolesť sa stala cieľom. Spôsobom, ako krvou uzavrieť systém, ktorý bol od počiatku postavený na utrpení iných. Počas týchto rokov ukázal systém táborov, ako ďaleko môže zájsť organizovaná štruktúra, keď sa násilie stane normou. Nešlo len o počet postihnutých, ale o spôsob, akým bol navrhnutý každý trest, každý proces, každé nariadenie na udržanie neustáleho cyklu utrpenia. To, čo sa stalo, nebolo obmedzené na jedno miesto ani na jeden moment. Bol to mechanizmus vykonávaný tisíckami rúk, udržiavaný logikou, ktorá nepotrebovala ospravedlnenie. Mučenia, ktoré sa uplatňovali, neboli náhodné ani výsledkom individuálnej moci, ale súčasťou všeobecného fungovania, ktoré premenilo fyzické a psychické ubližovanie na každodenný nástroj. Táto mašinéria fungovala celé roky bez prerušenia a zanechala po sebe nezmazateľnú stopu nielen na telách obetí, ale aj v pamäti tých, ktorí to kedysi videli zblízka a nedokázali na to zabudnúť.